Je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Budeme sa venovať riešeniu šachových úloh na stránke Chess.tempo. Štart. Som čierny, mám damu a ľahkú figuru, strelca, super, má rovnakú zostavu figur. Nevisí mi žiadna figura, superovi tiež nič nevisí. Núka sa ťah, dáma na H1 šach. Bielý môže buď predstaviť dámu, alebo ustúpiť kráľom na E2. Potom ustúpe kráľ na E2. By som zahral čo? Mohol by som dať šach so strelcom z pola F3. Kráľ by mohol utekať ďalej, buď na D2 alebo D3. Nejako sa mi to nepáči. Predpokladám, že tu pôjde o zmatovanie toho kráľa. Aj keď má okolo seba dvoch obrancov, je dosť exponovaný, ale prvý ťah nemusí byť ten ťah dáma na H1. Zaujímavo vyzerá aj ťah dáma na D3 šach. Čo by prišlo po tomto ťahu. Najskôr predpokladajme ústup. Kráľ na G1. Možný ďalší šach z pola D1. Tento raz by už muselo prísť predstavenie figúry, predstavenie dámy, dáma na F1. Ani tu nevidím nič. Málo figúr, ale úloha nie je vôbec ľahká. Tak skúsime to ešte raz s tým ťahom. Dáma na H1. Teraz preskúšame ťah dáma na G1. V tomto prípade by mohol prísť šach so strelcom, strelec na G2. No a tento raz by už ten kráľ musel ustupovať. Napríklad na F2. A nemám tu nič. Dáma je v podstate uväznená v rohu. Ničím nehrozí. Bude to ešte zaujímavé. Ale v podstate sú iba dva možné ťahy, ak chcem začať riešenie šachom. A ešte je aj tretia možnosť. Takže môže byť šach dáma na D1, dáma na C4, dáma na H1, dáma na G2, to by mi jednoducho to dámu hneď vzal. Čo by prišlo po dáma na D1? Ústup nie je možný.
Takže tu je tých možností, ako môže biely reagovať, zdá sa, že najmenej, a to väčšinou býva aj správne riešenie, tak idem podrobne preskúmať to dáma na D1. Dáma na D1 šach. Jediná možnosť je predstaviť dámu na E1. No a potom hrozí šach strelec na G2. Bielý mi toho strelca nemôže vziať, pretože by prišiel o dámu. Dáma na E1 by prišla. Takže pozícia nasledovná, kráľ na F1, biela dáma na E1, moja dáma na D1 a strelec na F2. Teraz môže ten kráľ ustúpiť. Ak by ustúpil na G1, prišiel by o dámu. Takže opäť má jediný možný ťah, jediný ťah, ktorý nič nekazí, a tým ťahom je dáma na kráľ na F2. Kráľ na F2. A tu by som mohol potom zahrať dáma na F3. A to by mal byť ešte nie mat, pretože je to stále ešte ústupové pole G1 pre kráľa. Takže mám strelca na G2, dámu na F3 a kráľ je na G1. Biela dáma je na E1. No a čo v tejto pozícii? Mohol by som si uvoľniť poličko G2 ťahom strelec na H1 a hrozí tým matom tu. Takže môže prísť dáma na F2. Takže zatiaľ to riešenie nenachádzam. Dáma na D1. Jediná možná odpoveď, dáma na E1. Ja teraz môžem dať šach buď so strelcom z pola G2, alebo s dámou z pola F3. No a keby som dala dáma na F3, tak bielý predstaví dámu. To by asi k ničomu neviedlo. Takže dáma na D1. Ten strelec na G2. Brať ho nemôže, prišiel by o dámu. Takže ustúpenie na F2. No a ústup na F2. Teraz čo zahrať na bieleho? Šach je možný z pola C2 alebo z pola F3. Z pola C2. Opäť je možné jedine predstavenie dámy. Takže kráľ je na F2, dáma je na E2. Moja dáma je na C2, strelca mám na G2.
Opäť som skončil. Že by nejaký tichý ťah, ale... Že presunúť toho strelca, dajme tomu na C3, na C6 a pripraviť si tak ťah strelec na B5. Ja ovládam biele polia, biely ovláda čierne polia. Buď získať nejaký materiál, aspoň strelca, alebo zmatovať toho bieleho. Keď mám tie figúry na tej diagonále, tak sa logicky núka ten ťah dáma na H1, lenže je možný ústup, je možné predstavenie dámy. Dáme tomu ústup kráľa E2. A končím. Dáma na D3. Dajme tomu. Ústup kráľa na G1. Potom šach. Dáma na D1. Dáma na F1. A čo ďalej? Najviac obmedzujúci sa zdá byť ten ťah dáma na D1, tak asi ho aj zahrám, pretože nie som sa schopný dopočítať ničoho zaujímavejšieho. Ten šach je možný aj z D3, aj z C4. No, to by nemal byť. Myslím, že žiadny rozdiel. Takže dáma na D1. No, skúsim to. Už sa mi často stáva, že prvý problém mám chybu, tak nebude asi ani táto úloha výnimkou. Dáma na D1. Na počudovanie zatiaľ to funguje. No a či nájdem teraz niečo lepšie, tak uvažoval som o dáma na F3, o strelec na G2. A teraz vidím, že je možný ešte aj ťah dáma na D3. Mal by ten ťah dáma na D3 nejaký význam. Bielý môže predstaviť dámu. Tak bielý by predstavil dámu a čo ja. Opäť môžem zahrať ten ťah strelec na G2. Bielý mi toho strelca nemôže vziať kráľom, pretože by prišiel o dámu na E2. Tak môže ustúpiť, ten raz má dva ústupy, buď na G1, alebo na F2. Dajme tomu, že si chce pokryť tieto dve figúry, tak by šiel na F2. Nevidím, čo by som mohol zahrať. Stále je najzaujímavejší ten ťah strelec na G2.
pretože dáva bielemu jedinú možnú odpoveď, kráľ na F2. Pravdepodobne ho aj zahrám. Takže strelec na G2. Jediná možná odpoveď, kráľ na F2. Ak nechcem prísť od toho strelca na G2, tak budem musieť zahrať potom dáma na D3. A opäť je tu jediný možný ťah, ústup kráľom na G1. Mohol by som tým strelcom ísť úplne do rovo, strelec na H1. Hrozil by mat na G2. Len. Takže ideme na to ešte raz, takže strelec na G2. Jediná možná odpoveď, kráľ na F2. A teraz čo? Nejaký iný šach ako dáma na F3. Dáma na D3 šach. To už blbnem zase. Kráľ na F2, tak žiadny šach by to nebola. Šach by mohol byť spola C2. Nevidím tu stále nič. Napriek tomu, že som ten prvý ťah dal dobre. Ale teraz by malo prísť strelec na G2. Žiadny iný ťah tu nemá nejaký význam. Dať šach hneď s dámou. Dáma, dajme tomu na F3. To sa mi nepáči, predstaví. Bieli napríklad dámu, dáma na F2. Treba s týmto strelcom niečo. Takže dáma na G2. Tak niečo som tu musel prehliadnúť, čo donútilo bieleho, aby mi vzal toho strelca. Pretože teraz prichádza o dámu. Tak, to si musím pozrieť v komentáre. Tento problém sa rieši celkom jednoducho. No, pre mňa nie. Ale zistiť, prečo bielý musí brať strelca, nie je také jednoduché. Takže dáma na D1, to tu je, dáma na A1, strelec na G2. Dajme tomu, že mi prišiel ten ústup, s ktorým som počítal, kráľ na F2. Prišiel by ťah, ktorý som tiež počítal a tu som končil. Ja som chcel ísť len do rohu, mohol som ísť aj sem, to by tiež bola hrozba matu na tom poličku G2. Mat je pokrytý. Áno,
Tento ťah je tu kľúčový. Strelec na H3, pretože kontroluje poličko F1. Takže teraz, keď dám takto šach, tak nemôže bielý predstaviť dámu. Bez toho, že by o ňu prišiel a dostal mat. Tak tento kľúčový ťah som nevidel, napriek tomu som úlohu vyriešil, tak to si zaslúži ešte raz to prehrať. Dáma na D1, pretože je v podstate jediná možná odpoveď. Strelec na G2, pretože je možná jediná odpoveď. A keby prišiel tento ťah, ktorý som čakal, dáma na F3, pretože je jediná možná odpoveď. A teraz nie ten ťah, o ktorom som uvažoval ja, strelec na H1, pretože z pola H1 strelec nekontroluje pole F1, ale strelec na H3 a to pole F1 mám pevne pod kontrolou, čo je veľmi dôležité, pretože rozíma tom tu. Takže dáma musí ísť na druhý rad. No a teraz vďaka tej kontrole toho pola F1, už sa opakujem, ale je to kľúčový ťah. Dobre, teraz si pozrieme chyby. Je ich až 5. Začíname prvou. Takže tu som bielý. Túto chybu, ako som už povedal, mám rád, pretože vždy, keď je pokročilý pešiak, je veľmi často ten pešiak dôvodom na taktiku a tou taktikou je tento ťah. Strelec na C6. Pretože mi umožňuje postaviť si dámu. Chyba číslo 2. No, tu si bolo treba uvedomiť, že hrozí mat, hlubičí mat z pola G1. Ak tam dostanem šikovne dámu, a ten šikovný presun bude vidlička, útok na vežu a mat. Samozrejme, najskôr po bráni veže. Úloha číslo 3, chyba číslo 3. Toto bolo čo? Som tu čierny. O čo tu išlo? To si veru nespomínam. Základný motív odlákania. Veža kryje dámu, ale môžem dať teraz šach. Sice je to tá správna úloha, ale nejako si nespomínam na túto chybu, čo som tu robil zle. Pretože teraz, keby som dal šach, veža na E1, je možné ešte predstavenie toho sledca, lenže keď si bielý predstaví toho sledca, dostane mat. Takže mal by to byť ten motív. Aj keď si to, na to nespomínam, na túto úlohu. A teraz prichádza o dámu. Dobre. Chyba číslo 4. No toto je moja typická školácka chyba. Videl som, že môžem zobrať vežu. To je prvé, čo ma napadlo, tak už som samozrejme neuvažoval nad ničím iným. Ale myslel som, že aj keď prídem o srdca, má aspoň kvalitu. Samozrejme, toto je riešenie. No a teraz myslím, že tu bol len ten správny ústup. Ustúpiť kde? Aby som nedostal nejako šach, to ani nemôžem. Bol to ústup na
F1 dal stredu, len tu potom nehrozí nič. Tak F1, že by nie. Na G1. Čo by prišlo po F1. To si musím pozrieť. Či to niekto uvažoval, áno. Keby prišiel ten ústup král na F1, tak by prišlo dáma na G3. Tu mi hrozí nepokryteľný škôlkarský mat. A prečo mi ten mat nehrozí? Keď mám král na G1, by som mohol ujsť sem. Takže ten ťah E3 nebol taký neškodný, ako sa tváril. Ešte tu mal čierny pripravenú pascu, do ktorej by som ja spadol, ako sa ukazuje. A posledná chyba. No tu som mal nejaké vidiny o polohe mojho strelca. A opäť ten motiv je pokročilý pešiak, tak je možná obeť. Aby jazdec skrýl pole B4. Pretože po tomto braní by bol možný tento ťah. Nie je možné teraz zahrať veža na B4. Možné by bolo iba toto. Ale tu teraz neviem, či je možná vidlička hneď. Alebo naskôr si postaviť dámu a potom skúsime, čo by sa stalo, keby tam vidlička prišla hneď. Myslím, že by to aj bolo možné. Pozrieme si komentáre. To bol ten variant, keď zahrá bielý veža na D1, to je tu. Tu je variant, že postaviť si dámu. A keby som zahral takto, najskôr ten šach, zobral by som to takto. Ani to myslím, že nevyzerá zre. Takže môžem sa vrátiť späť k riešeniu úloh. Začal som so šťastím. Takže úloha číslo 2. Som čierny, mám dámu a strelca. Super, nemá dámu a miesto dámy má väžu a ľahkú figuru. Matematicky som o niečo lepší. Tu mi hrozí šach väžou na G7 a prišiel by som o dámu. Takže po ťahu väža na G7 by som dal dámu. Super by prišiel o dve figury, takže by nám zostali strelci, čo nevyzerá byť príliš nádejne. Takže čo zahrať? Stále musím mať na pamäti tú hrozbu bieleho. Ak by som sa pokúsil o útok na kráľa, tak mám iba dve figury, ktoré sa do toho môžu zapojiť.
Дама а стрелец. Keby som začal tým šachom, dáma na c5 šach. Keby sa mi král schoval do rohu, král na h1, tak ďalší šach už nemám. Takže útok na kráľa sa asi konať nebude. Dáma na c5, kráľ na h1. Keby som obetoval strelca, kráľ na g2 a nič z toho. Takže bude treba nájsť asi nejaký obranný ťah. Môžem nejako zabrániť tej hrozbe. Veža na G7. Myslím, že nie. Nie, niečo môžem zabrániť, aby to nebol šach. Ani to nemôžem. Nemôžem ísť s kráľom na H6, na H8. Jedine ísť s kráľom na G6, ale stále by to bolo šach. Pranie so šachom. Tak ten materiál 9 a 3 je 12. Super má 5 a 6, 11. No. Ak mám prísť o dámu, tak aj nie tak, že získam za to všetky 3 biele figúry. Potom braní na G7 získam iba dve figúry, vežu a jazdca. Tak čo? Keby som akože pohrozil matom, dáma na C6. Ak mi bielý zoberie toho pešiaka na G7, tak si aj pokrie to pole G2. Mohol by som sa že obetovať hneď strelca. Keby mi ho bielý zobral, potom mu dám šach, zoberiem tohto strelca. Bola by to len výmena. Nebola by to len výmena ľahkých figúr, pretože tá dáma by utočila aj na jazdca, aj na vežu. Len stále mi tu hrozí ten šach. Tak čo? Riešilo by niečo král na G6. Ten šach by prišiel tak či tak. A prichádzam o dámu. Čo keby som to dámou zobral pešiaka na E5. A hrozí mat dáma na E1. Len to by som musel prežiť ten ťah veža na G7. Takže dáma na E5 s hrozbou matu na E1, veža na G7. Takže mám, to by bol aj mat, keby som neobetoval dámu. Pretože tým kráľom nemám kde ísť. Poveža na
Ashtanga 7, tak môžem ísť do rohu. Kráľ na H8. Mohol by prísť ďalší šach, veža na G8. No a tu by mal bielý večný šach a remízu. Takže dáma na E5, veža na G7. Jediná možná obrana, ak nechcem obetovať dámu, je kráľ na H8, príde veža na G8. Takže, ako to urobiť, aby som po veže na G7 nedostal mat, alebo nedostal večný šach. To je, myslím, že hlavný problém tejto pozície. Tá výmena dámy za vežu, jasca, zatiaľ by som navyše aj pešaka, by nebola pre mňa dobrá. Skončil by som s tromi pešakmi, super, by mal tých pešakov a 6 a tiež by mal ešte strelca, čo by bolo prehraté. Tento strelec sa nejako do toho diania nemôže zapojiť. Potom šachu veža na C5. By sa tá dáma mohla dostať na to pole E5 znovu, ale dáma na C5 šach. Kráľ ide do rohu. Obetujem strelca. Kráľ ide na G2. Ale vás môžem zbaviť bieleho tohto strelca. A potom by tu nebol možný ten večný šach, lebo vežu na G1 musí ten strelec skryť. Takže keby som aj obetoval toho môjho strelca a potom získal tohto strelca, tak by to mohlo byť dobre. Takže zatiaľ stále predpokladám, že kráľ ustúpi do rohu. Takže dáma na C5 šach. Ústup kráľa do rohu, obetujem strelca, strelec na G2, kráľ na G2, teraz by som mohol dať šach z pola C2, takže dáma na C5, kráľ na H1, obetujem strelca, kráľ na H2. No a teraz by som ten svoj cieľ mohol dosiahnuť. Dám šach z pola C6 a toho strelca získam. Ešte treba preskúmať, čo by sa dialo po dáma na C5 a kráľ nepôjde do rohu, ale pôjde na F1. Tu by som tiež mohol to strelca obetovať. A iné ústupy nie sú možné. Takže keď budem mať tohoto strelca, tak veža na G7, ústup do rohu
a útok bieleho skončil. Len problém tohoto mojeho je to, že získavam iba v podstate pešiaka. No ale keď bude tá dáma na e6, dámy šach ustúpim a potom by som mal získať zase ďalší materiál, pretože budem mať bielý napadnuté dve figury. Dáma bude útočiť na jazdca. Král bude útočiť spoľahlivo 8 na vežu. Tak myslím, že som to našiel. Vyzerá to byť dosť prešpekulovanie, ale myslím, že kľúč je zisk tohto strelca. Tento drží všetko pokope. Takže dáma na C5. Nie. Plán bol dobrý, len mohol sa realizovať ešte pre mňa výhodnejšom vydaní bez obete toho strelca. Dáma na B6. No. A skutočne tam šlo toho strelca, ale som to dobabral. To je ešte len druhá úloha. Som v peknom mínuse, mínus 4,3, tak budem mať čo robiť. Mám typická moja chyba. Komplikované riešenie miesto jednoduchého. Takže som čierny, mám dámu, vežu, dve ľahké figury. Super, má dámu, dve veže. Takže som na tom o niečo lepšie. Nevisí mi žiadna figura. Super, nemá krytú v podstate žiadnu figuru. Ani jednu vežu, ani dámu. Pozícia jeho kráľa nie je najlepšia. Mohol by som, lebo ten král nemôže ísť na H1, na G1, na G2. Jediné ústupové pole má cez H3 a toho. To poličko by som chcel zobrať. Plánoval som, že dáma na G6. Takže mne tu hrozí veža na B8. A musel by som sa to vežo vrátiť. Tak musím to nejako inak vymyslieť. Tá veža sa môže zapojiť do toho útoku iba z toho pola G8. Nejaká väzba tu nie je. Keby som sa rozhodol obetovať jazdca. Jazdec na G3. Je tu útok na vežu. Jazdec na G3. Tak naskôr sa pozrieme, čo by sa stalo, keby bielý tú obeť prijal. Keby ju prijal F na G3, tak zahrám dáma na G3. Jediné možné ústupové pole je rohové pole H1 a tu by bol mat. Takže obeť nemôže prijať. Tak zahra nejaký iný ťah a čo zahrám potom ja. Mohol by som sa pokúsiť tú dámu vytlačiť. Ale prvý ťah by mal byť dáma na G3.
ale jazdec na G3. Dáma na G3, zoberieme dámu pešiakom a nemám tam nič. Tak nemalo by uškodiť pranie toho pešiaka, jazdec na G3. Dajme tomu, že by bielý odpovedal veža na G1. S tým, že by zobral tú vežu potom, ja by som to zobral kráľom a tu mi hrozí mat potom už. Takže treba zistiť, čo zahrať po jazdec na G3 a veža na G1 za bieleho. On by nebol krytý tento pešiak po ťahu veža na G1. By to bol šach. No, je to tam potom ešte komplikované, ale ten ťah jazdec na G3 ma láka. Jazdec na G3, veža na G1. Dajme tomu dáma na F2 šach. Veža na G2. Tu by bol možný šach aj s jazdcom z pola F2. Je tam plno pekných ťahov. Neprepočítané, zahrané, jazdec na G3. Dokonca je to taký silný ťah, že bielý sa rozhodol obetovať dámu. Tu nemám nad čím odmýšľať, musím tú dámu vziať. Tak opäť vyriešené, dá sa povedať, do šťastím. Takže tu je hneď tá moja odpoveď, na ktorú som hľadal. Tu je tá odpoveď na moju otázku, takže veža na F1, to bol ten úvodný ťah. Jazdec na G3 a teraz, keby zahral toto, tak hneď jazdec na F1. Ja som plánoval najskôr toho pešiaka, takže hneď jazdec na F1. Tak jediná možná odpoveď je zobrať toho jazdca, čiže vlastne to odlákanie veže. No tak toto som mohol vidieť, takže si to zopakujem, keďže som to nevidel. Takže po tejto odpovede, na ktorú som tak veľa rozmýšľal, stačilo zahrať jazdec na F1. Odlákať vežu, pretože bielý nemá tým kráľom kde ustúpiť. Keby šiel veža, tak to jednoducho zoberiem. Pekné. Páči sa mi ten problém, ale stále mám minus 3,1. Takže pokračujeme ďalej. Som bielý, mám dámu a dve ľahké figúry. Super, má dámu a dve ľahké figúry. Nevisí mi žiadna figura, superovi tiež nevisí nič. O čo tu pôjde? Tento strelec je tu dosť zatúlaný, ale má ústupové polia.
jazdec. Aj ten je dosť zatulaný a ten bude asi aj chytený. Keby som zahral F5 s odkrytým útokom na toho jazdca. Šach mi nemá. Čierny ako dať. Čo urobí s tým jazdcom? Keby ho pokryl strelcom, tak strelca jednoducho zoberiem. A ústup tým jazdcom dáma. Jazdec na E8 mám ho. Jazdec na C8 mám ho. Jazdec na B7. Jazdec na B5. Aj tam ho mám s pešiakom. Jazdec na E4. Tam ho zoberiem s kráľom. Bielými, černými nehrozí ničím. Takže F5. Že by som výnimočne to zahral trocha rýchlejšie. Pravne, mimochodom, nie je možné, nepostupujem o dve políčka. Takže F5 nevidím obranu. F5. Teraz vziať toho jazdca s pešiakom alebo s dámou. Keby som ho zobral s pešiakom. Ale keď vyhrávam materiál, pre mňa budú tie výmeny prípadné iba v poriadku, lenže v tomto prípade by to nebolo. Keby som zahral dáma na F5, prídem o môjho jazdca. Takže nedostávam nič iné, ako to vziať pešiakom. Chytená figura. Dobre. Mierne minusko, minus 0,7. Úloha číslo 5. Som bielý. Mám dve veže, tri ľahké figúry, dámu. Super, má dve veže, tri ľahké figúry, dámu. Vysíme nejaká figúra? Nevidím nič. Superovi. Tiež nič nevisí. Všetko má pokryté. Tento jazdec. Je troška zaujímavo postavený, len je krytý, takže čo zahrať? Zatiaľ žiadny nápad. Čo sa zachytiť? D5 vyzerá byť pekné pole pre jazdca. Že by nejaký útok na dámu. Nemá nejako príliš veľa poličiek k dispozícii. A jazdec na D5 berie toto pole. Keby ustúpil čierny dámov na E8, tak tu hrozí vidlička. Len, že skôr ako začnem uvažovať o tom jazdec na D5, možno, že by som, ak tam niečo nájdem, naskôr obetoval kvalitu. Že obetujem kvalitu, potom jazdec na D5. Bielý môže ustúpiť 100 dámov v podstate iba na D7. Na C7 by hneď on ju prišiel,
keby šiel na E8, príde o dámu po vidličke. A čo zahrám, keby šiel na to pole do 7. Tiež vidlička. Tak vyzerá, že som to našiel prekvapujúco. Takže ešte raz obetujem kvalitu a potom jazdec na D5. Ústup dáma na D7 vidlička, ústup dáma na E8 vidlička. Takže získam dámu a jazdca a prídem o vežu a strelca. Tak to je dobrý obchod. Takže beriem to jazdca. A hneď to tu aj skončilo. Prekvapujúco. 26 komentárov. Som v pluse. 1616. Malo by to byť to pokračovanie. A na B4. Kon na D5. Dáma musí ísť na E8. Alebo do 7. Dajme tomu do 7. A nasleduje ten ťah. No. Zvýšil som svoj rating o 1,5 bodu. Je čas vypariť sa a ísť na prechádzku. Majte sa.